Chceš skutočnú lásku? Nuž tak musíš sa stať láskou. Iná možnosť neexistuje. Často počúvame, že ak niečo chceme, tú frekvenciu máme vysielať. No táto frekvencia lásky sa volá láska. Nie je možná iná alternatíva. No tak ako ju chceš, tak ju musíš vydávať zo seba. Z celej svojej sily, z celej svojej mysle a z celého svojho srdca. Vtedy sa akceleruje skutočná sila. No a nie je to len taký nejaký popel. Je to realita, najsilnejšia realita tohto sveta. No a toto tu ti prinese naozaj všetko.